Ahojte, vítam vás pri novom videu, v ktorom si ukážeme, aké knihy mám nové za júl 2026. Začneme knihou, ktorú tu nemám fyzicky, pretože som si ju nekúpila vo fyzickej forme. Tou knihou je kniha Nové pravidlá hry od Rachel Reed a je to prvý diel zo série Game Changers. Ja si teraz nie som úplne istá, ako je táto séria preložená do slovenčiny, ale je to vlastne prvý diel série, z ktorej pochádza aj Spaľujúca rivalita a zároveň aj Dlhá hra. Ja som vedela, že túto knihu si budem kupovať. Ale rátala som s tým, že si ju s najväčšou pravdepodobnosťou budem kupovať v septembri, keď vyjde v českom preklade. Myslím, že už je odhalená obálka a marí sa mi, že už je asi aj spustený predpredaj. Ale do toho mi vyskočila správa, upozornenie, alebo som to proste niekde uvidela, že táto kniha vyšla v slovenskom preklade. Čo bolo pre mňa celkom prekvapivé, lebo akože má logiku, že idete prekladať sériu od prvej knihy, ale aj tak som čakala, že sa aj na Slovensku, ako to bolo v Čechách, bude najskôr prekladať druhý diel, ktorý je sfilmovaný alebo má seriálovú adaptáciu. Očividne Slováci sa rozhodli to urobiť takto, ale zase myslím si, že to asi nebolo úplne zlé rozhodnutie, pretože takto vyšli nové pravidlá hry ešte pred českým prekladom a pri Spaľujúcej rivalite aj pri Dlhej hre už slovenský preklad podľa mňa ťahá za kratší koniec, keďže tí, čo si to fakt chceli prečítať, to už čítali v češtine. S najväčšou pravdepodobnosťou, a ešte tu máme aj anglický originál, ale to je teraz jedno. Každopádne, čo ma pri tejto knihe trošku nakrklo, okrem faktu, že som s ňou nejako nepočítala vo svojich letných plánoch a musela som ju tam niekde vopchať, alebo musím, bolo to, že táto kniha vychádza v tlačenej verzii v auguste, ale v elektronickej verzii je dostupná už od mesiac skôr. Myslím si, že v elektronickej verzii bola dostupná už od polovice júla a to bolo akoby oznámili, že bude vychádzať v slovenčine a zároveň odhalili obálku a všetko toto spustili predpredaj. A e-kniha bola dostupná už na druhý deň a mohli ste si ju prečítať. Úprimne mi to príde trošku zvláštne, na tento spôsob nie som zvyknutá, ale to je jedno. No a tým pádom som si túto knihu kúpila v elektronickej verzii. Úprimne je to prvá e-kniha, ktorú som si kúpila po vyše roku. Ja som kedysi bola strašný fanúšik elektronických kníh, hlavne kvôli miestu, druhorade aj kvôli cene. Ale za posledný rok, odkedy napríklad robím recenzie a podobne, som sa vrátila viacej k fyzickým knihám. Jednak kvôli tomu, že sa mi tam lepšie zvýrazňujú podstatné časti alebo značia a sekundárnym dôvodom je cena, hej. No každopádne, Nové pravidlá hry ako kniha sa venujú Scottovi Hunterovi zo seriálu Spaľujúca rivalita. V tom seriáli tam na to máte jeden diel, tu je to vlastne samostatná kniha a popisujú jeho vzťah s Kipom, ako k nemu došlo a aj aké úskalia v tom vzťahu zažívajú a podobne. Jedná sa samozrejme o príbeh lásky dvoch mužov a myslím si, že tento znak bude mať celá séria Game Changers spoločnú. Takže, to by bola prvá a zároveň jediná kniha, ktorú som si za júl kúpila. Potlesk prosím, áno, kúpila som si iba jednu jedinú knihu. No, ale netočila by som video kvôli jednej jedinej knihe. Aj keď ako som sa zaciklila, tak možno by to aj zmysel malo. Dobre. Síce je pravda, že som si kúpila len Nové pravidlá hry, ale bola som aj v knižnici. A z knižnice som si uchmatla ďalších pár kúskov, takže sa na ne môžeme teraz spoločne pozrieť. Prvou knihou z knižnice, ktorú tu mám, je Tajná autorka od Josie Silverovej. A je to kniha o žene, bývalej herečke, ktorá by ako predstiera, že je autorka v rámci nejakého marketingu ku knihe, pretože skutočný autor nechce byť odhalený. A malo by ísť o slow burn, romantiku plnú chémie a humoru. Takže som zvedavá, čo od tejto knihy čakať. Mňa zaujala hlavne tým príbehom, že je to z
knižného prostredia alebo takého spisovateľského, aj keď to asi bude skôr o vydavateľskom. Takže... A ďalšia vec je, že je to humorná romantika a to mi prišlo, že sa celkom hodí na leto. Ďalšia kniha, ktorú tu mám, je od Slavomíra Saba, čo by mal byť slovenský autor podľa všetkého. A je to kniha Kuriéri nádeje. Ja som k tejto knihe prišla asi tak, že ma zaujala obálka v knihkupectve a prečítala som si anotáciu. A nejako ma ten príbeh zaujal a aj som rozmýšľala, že si túto knihu kúpim, ale nakoniec bol skôr v knižnici, takže si kúpim nejakú inú niekedy inokedy. Čo sa týka samotného príbehu, tak ono by to malo byť dobrodružná fantázii. A popravde, ja som na to celkom zvedavá, pretože ja som hádam samotnú dobrodružnú fantáziu alebo ešte young adult fantasy do toho. Strašne dlho nečítala, takže uvidíme. Bude to taký menší návrat do toho žánra, ako mi to sadne. Pri fantasy knihách môžeme ešte ostať, pretože tu mám knihu prvú Akadémia Arkána od Eliskova. Táto kniha, no čo si budeme hovoriť, pred nejakým mesiacom, dvoma, keď táto kniha vyšla, bol plný Bookstagram. Keď som videla, aké k tomu boli záložky a také tie darčeky do objednávok priložené, tak trošku aj ľutujem, že som si ju neobjednávala, ale nakoniec som sa rozhodla, že som mala veľa iných kníh na prečítanie. Takže túto knihu som si požičala z knižnice. A je to, alebo malo by to byť Slow Burn, Enemy to Lovers. A teraz nie som si úplne istá, či to má byť dark romantasy alebo nie. Akože asi to je dark, ale asi to bude dark. Ale táto kniha rozhodne tiež vyzerá veľmi zaujímavo, takže sa na ňu teším. Ja to hovorím, ako by som to už neprečítala však. Ďalšia kniha je V mojej knihe nie od Katie Holtovej. Katie Holt. A opäť sa vraciame do romantiky. Tu nepíšu úplne, či to je slow burn romantika. Ale každopádne opäť sa vraciame do romantiky a do Enemy to Lovers a zároveň knižného prostredia. Aj keď na rozdiel tej autorky, tu sa stretávame už so skutočnou spisovateľkou a jej enemy je tiež spisovateľ a zápletka vyzerá, že bude... Ona nie je úplne z tých najoriginálnejších, myslím, že tam je... Autorka píše romantiku a on romantikou pohŕda, takže to je také špičkovanie medzi kolegami a vlastne nejaké zhádzovanie alebo odsudzovanie romantického žánru a podobne. Takže toto je ďalšia kniha, ktorú mám. A posledná kniha, ktorú vám dneska ukážem, je od Megan Quinnovej zo série Vancouver Alligators. Nie je môj typ. A toto by mala byť kniha o Blakely a mužské meno si nepamätám. Ja tie mená neprečítam. Halsey? Každopádne, ja som čítala všetky 4 knihy z tejto série. Nemôžem povedať, že by som z nich bola úplne že top hviezdička, že by som tú sériu milovala. Ale zároveň ju mám asi dosť rada na to, aby som sa pozerala po ďalšej knihe. A táto kniha by malo byť... On je do nej strašne dlho zaľúbený. A ona mala priateľa. A teraz nejakým spôsobom skončila v spoločnom byte. Neviem, či sa s tým priateľom rozišla, alebo sa ešte iba rozíde. Myslím si, že už sa rozišla teda. Ale celkom ma zaujíma tento motív a toto nastavenie príbehu. Takže uvidíme, či ma táto kniha bude baviť a čo si o nej bude myslieť. To by bolo všetko z kníh, ktoré mám nové za tento mesiac. Nemám toho zase až tak strašne veľa, ale čo vám poviem. Však ono príde obdobie, kedy tých kníh bude zase veľa. Už teraz sa desím jesení, cez ktorú vychádza veľa kníh, na ktoré sa teším. Ak by ste chceli video, kde vám poviem, na ktoré knihy sa teším na jeseň, dajte mi vedieť dole do komentára. A zároveň mi môžete dať vedieť, či nejakú z týchto kníh máte doma aj vy. Budem rada, ak ma budete sledovať na mojich sociálnych sieťach. Pre dnešné video sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšej knihe.